Ahoj, tak mám tu takéto krásne topánočky DD Step na podrážke 0,70. Na tejto podrážke sa vyrábajú topánky od veľkosti 20 do 25. Barefootky sú úplne parádne široké v oblasti prstov, sú aj dobre tvarované v oblasti palca, takže mekučké vpredu, mäkké aj za pätou, pod petičkou, ani za pätou nie je vystúženie, topánky sú mäkké. Takže tak. Takto pätová časť vyzerá takto. Sú pretiahnuté v oblasti prstíkov cez prstíky, takže tá podrážka je takto vyvýšená. Topánky sú celokožené, sú prišité k podrážke, takže takýmto švom, ale je tam teda použité aj lepidlo. Vnútrajšok je takisto kožený, zapínajú sa na dva suché zipsy, jeden, druhý je taký prekladací, pomocou ktorého si viete dotiahnuť topánky okolo členkov, aby lepšie sedeli. Okolo členkov sú topánočky pekne vymekčené, aby boli mekučké, netlačili. Vo vnútri je vyberateľná stielka. Tá je rovná a penová, takže takto si ju chytíme a tá stielka je vysoká, asi tak 3-3,5 mm. A na povrchu stielky je tak 0,5 mm až milimetrová vrstva kože, ktorá dobre saje pod. Takže DD Step používa na topánočky takéto stielky a tu máme hasičské auto, paráda.